Hľadáte pokoj, ale nechcete prísť o výhody mesta? Tu na samom okraji Ploština končí hluk ulice a začína sloboda. Ponúkame vám na predaj tento rodinný dom, ktorý vďaka svojej veľkorysej ploche a 3 podlažiam poskytne dostatok miesta pre každého člena vašej rodiny. Dve podlažia plné možností. Kým stredná časť domu ponúka priestor pre hlavnú spálňu, kuchyňu a spoločnú obývačku, podkrovie je pripravené stať sa nerušeným kráľovstvom pre vaše deti. Práve tu môže začať váš nový príbeh. Hoci je dom v pôvodnom stave, má obrovský potenciál stať sa vašim skutočne útulným domovom. Stačí mu vdýchnuť nový život a premeniť tento priestor na miesto, kde sa bude vaša rodina cítiť v bezpečí a pohodlí. Pozemok s výmerou takmer 600 m2 vám ponúka presne to, čo od bývania na Liptove očakávate. Dostatok súkromia pre relax, aj priestor pre vaše záhradné nápady. Príďte sa presvedčiť sami, že toto miesto má presne tú energiu, ktorú hľadáte. Zavolajte mi a dohodnite si obhliadku.